Vítajte, milí diváci, vítam vás ísť ďalšieho videa a znova tu máme hru, ktorá sa volá Doki Doki Literature Club. No a dneska tak netradične začíname tunak z hlavného menu, pretože pozrite sa na to, to som si až teraz všimol, že vlastne tunak predtým bola Sayori a pozrite sa, je úplne zmenená. Úplne ináč, teda nie že úplne zmenená, ale z každého charakteru to má nejaký kúsok. Napríklad tunak má kúsok z Yuri, Natsuki a z Moniky má tvár. To je veľmi zvláštne. Takže budeme samozrejme pokračovať. Tu sme skončili. Bol si sem dohnaný Monikou. Ja neviem, či si sem chcel prísť a len tak si tu ako chillovať, alebo čo? Ale keď to nebudeš prať seriózne, tak ťa to tak nebudeš vedieť tomu koniec. Akože by ma to tu nebavilo, no, keby som to nebral seriózne. Čo to? Monika mi zavadzá. To je nejaké buknuté, alebo čo? Natsuki zostala staknutá medzi tým, čo hovorila, okej. Budeme sa starať hlavne o tvoj komfort, okej? Yuri sa pozrela na Natsuki takým pohľadom sklamania. A mimochodom, keď si teraz v klube, chcel by si si vybrať nejakú knihu na čítanie? No, nepovedal by som to ináč. Som tu v klube. Takže bude dobré, ak niečo také budem robiť, keď ti o to ide. Počkaj, nemyslela som to tak. Keď nechceš, tak zabudni na to, čo som povedala. No, nie, to je... Nie je to tak, Yuri. Chcem sa stať členom klubu. Aj keď veľmi veľa nečítam, budem rád, ak mi vybereš nejakú knihu. Si istý? Cítila som... No, ako viceprezidentka... Mal by si začať... Na niečom, teda mala by som sa starať o to, aby si začal na niečom, čo sa ti bude páčiť. Yuri vybrala nejakú knižku. Nechcem, aby si sa cítil pozadu. Takže som ti vybrala knižku, ktorú asi budeš mať rád. Myslím si, že zaujíme tvoju pozornosť, aj keď moc často nečítaš. Milí diváci, mne to tu prípadá ako keby... Ako keby troška vzdialené, že priblížené, alebo čo? A my mohli by sme niečo sa o tom potom porozprávať, alebo niečo, keby si chcel. To je... Ako odrazu to dievča začalo byť milé a teď. Yuri, ďakujem, určite si to prečítam. Zobral som entuziasticky tú knihu. Fiu! Môžeš čítať vlastnou rýchlosťou. Pozerám sa dopredu na to, že ak si to prečítaš. Teraz, keď sa to všetko spravilo, spravili sme aktivity. To nebude akože tento prípad. A Yurinej face sa ponorila do tej knižky. Všimol som si, že ako keby čakala na nejakú šancu. A Natsuki si tam niečo tam robila v šatníku alebo tam odkladacom priestore. Počul som nejaké zvuky, ktoré tam vychádzali z toho šatníka, čo tam vydávala Natsuki. Niečo ju asi nahnevalo. Prišiel som tam, aby som jej pomohol s niečím. Niečo tu hľadáš? Čo to? Nebudem to prekladať, milí diváci, ono sa tu nadáva v tejto hre. Ako... Zlá Monika! Nikdy nedá moje veci naspäť tam, kde boli predtým! Aký má zmysel mať moju kolekciu zorganizovanú, keď je niekto iný mi tu robí bordel? Takže Natsuki tam niečo porobila s knihami a s boxami. Manga? Ty čítaš mangu? Všakže? Ach, občas.
Mangu nemôžem akože povedať, že by som, ako som do nej zažratý. Takže ako keby, že nemôžeš povedať, že ako nemôžeš zistiť, že akú má ako keby ona rada mangu, alebo jak toto preložiť, je to dosť taká obťažná veta. Ha, ako to ináč ty vieš, že číta mangu? Počula som, že si to priniesol niečo také a povedal. A mimochodom je to aj napísané v tvojej tvári. Čo to má znamenať? Chápem. Čiže určité množstvo mangy tam bolo akože umiestnené niekde na poličkách. Bol som zvedavý, tak som tam niečo akože nakúkol do toho. A tu je to! Natsuki to zobrala z mojej ruky. Obrátila sa na krabicu s mangou. A umiestnila teda nejakú časť medzi ostatné. Oveľa lepšie. Vidieť box s mangou, že tam chýba jedna manga, je možno, že to najhoršie a najiritujúcejšie na svete. Viem, ako sa cítiš. Pozrel som sa troška bližšie do tej krabice, ktorú ona obdivovala. Parfight Girls. Neviem vôbec, čo je Parfight, milí diváci. Ani mi to... To je niečo po francúzsky. Aha. Perfektné dievčatá by to malo byť. Nie je to séria, o ktorej som nikdy nepočul vo svojom živote. Možno, že platí iba pre nejakú oblasť, alebo je proste zlá. Ak chceš posudzovať, tak môžeš to ísť robiť cez sklo na tých dverách. Ukázala na dvere, ktoré boli na učebni. Nie, ja to neposudzujem alebo niečo. Nepovedal som nič. Bolo to v tvojom hlase. Na tóne tvojho hlasu to bolo cítiť. Ale poviem ti jednu vec, Hiz. Neposudzuj knihu. A mimochodom? Natsuki vybrala prvý diel. Týchto perfektných dievčat z boxu. Ukážem ti presne prečo. Ukázala mi knihu teda dala mi knihu presne do mojich rúk. Ach. Pozrel som sa na obal. A tam boli 4 dievčatá namalované a každá mala nejakú ženskú pózu. Bolo to celkom akože pekné. Nestoj tu len. Uva. Natsuki zobrala moju ruku a dala ma preč od tej skrine. Zobrala si miesto oproti stene pri nejakých okenných rámoch alebo čo to je pre Boha. A sadol som si vedľa nej. Teda ona mi dávala signály, že si mám sadnúť vedľa nej. Nebolo by jej stoličky oveľa pohodlnejšie? Zobral som si miesto. Sedačky mi nefungovali. Nemôžeme tak spolu čítať. Prečo? No, myslím si, že by bolo oveľa ľahšie tak byť pri sebe. Nepovedz to takto. Robíš to, že sa cítim divná s týmto. Natsuki prekrížila ruky a troška sa odo mňa oddialila. Prepáč. Nečakal som, že budem sedieť tak blízko pri nej. Nemyslím si, že to je zlá vec. Otvoril som knihu.
Iba po pár slovách sa Natsuki zase priblížila bližšie. Zase si teda narokovala ďalšie miesto bez toho, lebo dúfala, že si to nevšimnem. Videl som, že sa pozerala cez môj ako rameno. A chcela oveľa skôr začať čítať než ja. Ako dlho to bolo, kedy som čítala naposledný začiatok? Nečítaš väčšinou hore-dole staršie diely? Nemoc. Iba vtedy, keď už dočítam celú sériu. Občas. Hej, dávaš vôbec pozor? Áno. Áno, dával som pozor, ale nič veľmi sa nestalo. Takže som mohol aj naraz rozprávať. Je to niečo o priateľoch na strednej škole. Také niečo o živote. Nejaké aférky a podobne. Na toto som vyrástol. A nie je to nejaké... Je to celkom časté písanie takýmto spôsobom. A... Je to dostatočné na to, aby tam bolo nejaká zápletka. Alebo... Ako je to dostatočné na to, ale asi tam chýbala troška zápletka. Si si istá, že to nie je pre teba nudné? Nie, nie je. Iba keď sa pozeráš na mňa, ako čítam? No. Som s tým v pohode. Keď to povieš? Myslím si, že je celkom zábavné... ako zdieľať nejaký takýto čas spolu. Som vždycky ma zaujíme. Kdokoľvek z mojich priateľov mi vyberie nejakú sériu, aby som si ju ja prečítal. Alebo ktorú mám rád. Vieš, čo ty myslím? Nevieš? To nie je... Nevedela som celkom. Čo ty myslíš? Nezdieľaš svoju mangu s priateľmi? Budeš sa v tom ďalej šťúrať? Ježiši? Ale prepáč. Ako keby som niekedy chcela od mojich priateľov, aby to čítali. Ako keby som ich prinútila. Oni si myslia, že manga je iba pre deti. A nevedela by som ich k tomu priniesť. Keby si to mysleli. Ty si stále ešte z toho nevyrástla? To ako keby oni hovorili o nej. A to by ma nútilo im dať ranu do tváre. Á, chápem, takýto nejakí ľudia. A popravde je dosť ťažké nájsť priateľov, ktorí ťa neposudzujú. A teda menej priateľov, ktorých to zaujíma. Ja som nejaký taký lúzer. A teda... Takže priťahujem nejakých ďalších takých podobných ako som ja. Ale možno, že to je ťažšie pre teba. Áno, to je presné. Teraz ktorá časť? Sa cítim, ako keby som... Ako keby som nemohla byť ani vo svojej vlastnej izbe. Alebo ako keby som ich nemohla mať vo svojej ani izbe. Možno, že myslí tých priateľov, teraz neviem. Prečo je toto čierne? Môj otec by ako ich zbil, keby toto, takéto niečo našiel. Našťastie je to tu bezpečné a v klubovni. Aj keď Monika... Nechápem.
že tiež akože sa jej to až tak nepáči. A, nemôžem vyhrať, môžem? Ale nakoniec sa to oplatí všakže. Ale nakoniec som tu a čítam tvoju mangu. No, nie, že by to vyriešilo nejaké moje problémy. Možno. Ale aspoň sa zabávaš, no nie? Takže? Ha. Stačí, prestaň. Budeš čítať alebo čo? Jasné, jasné. Otočila som stranu. Neviem, čo to tu bodkuje. Čoraz viacej bodiek. Čas bežal. Natsuki nejako stíchla. Pozrel som sa na ňu. Ona zaspala. Zdá sa, že začala spať. Hej, Natsuki. Áno? Odrazu Natsuki sa hneď pozrela na mňa. Hej? Počujte ten zvuk? Hopa. Čo to do frasa zase je v tejto hre? Ó, sakra. Natsuki, si v poriadku? Tu? Monika siahla do jej ruksaku a vybrala nejaký proteínovú tyčinku. A hodila to na Natsuki. Natsukine oči sa odrazu rozsvietili. Zobrala si tú tyčinku zo zeme a okamžite začala teda dávať dole obal. Hovorila som ti, že... Nedokončila vetu predtým, ako si to dala do úst. Neboj sa, hýs? Ona je v poriadku. Už sa to párkrát stalo. Preto mávam vždycky pre ňu tu nejakú tyčinku v mojom ruksaku. A mimochodom? Prečo by sme si nezdielali naše básne? OK. Dáme najprv Natsuki, lebo pre ňu sme tentokrát napísali tú báseň. Povedal som Natsuki, že sa zaujíma moje básničky, takže budem zdieľať básničku prvú s ňou. Dobre, začneme s vecami, ktoré ja nemám rada. Prvé teda... Natsuki si prečítala moju báseň. Necítim sa na to, že by som ti mala dať môj názor. A jaký je dôvod na zdieľanie v prvom rade? Mohol som tu robiť niečo iné a nemusel som písať túto báseň. A pamätáš, ako som hovoril, že chcem čítať tvoje básne? Preto som mal toto vo svojej hlave. Chcel som, aby si sa cítila pohodlne, keď to budeme zdieľať, ako Monika povedala. Lepšie by sa mi zdieľalo básničky, keby tvoja nebola taká veľmi zlá. Nemal by si mi ukazovať takú... hlúpu báseň. A nechaj mi, nech ti ukážem, ako vyzerá ozajstná literatúra. A kde si to pokazil? Dúfam, že si šťastný. Takže inými slovami chceš povedať, že sa ti páčilo? Že sa ti to páčilo? Ork! Natsuki niečo spravila so svojím krkom, ako keby mala tam nejaké kašlinko. Ty si teda! Ty ničomu nerozumieš, všakže! Ja som ti to povedala. Nemusíš celému svetu hovoriť? Ako keby si bol sám sebe potrebný? To som celkom nepochopil. Neviem, či si to... Myslím, že si to nikdy nepovedala. To som povedal hlavne sebe. Natsuki ma musí nenávidieť alebo niečo.
Neviem, či je víťazstvo alebo prehra, že sa jej páčila moja báseň, ale v tomto prípade stále mi musíš ukázať svoju, že? OK, tu je. Pretože Monika by bola na mňa zlá, keby som ti to neukázala. Dobre, to sme videli už. Jach! Povedala som ti, že sa ti nebude páčiť, ale páči sa mi. Čože? Buď úprimný. Som. Prečo si taká presvedčená, že sa mi nebude páčiť? No, pretože... Pretože všetci v škole si myslia, že písanie musí byť také sofistikované a veci. Takže neperú moje písanie seriózne. Ale nie je písanie to, prečo sa máš, že ako to sme už videli, začítali. Dobre, to si môžeme troška obklikať možno. To sme už toto všetko videli, čítali a neviem čo. A chcel by som byť profesionálka, to vieme. OK. Takže ďalšie ukážeme Monike, na Juri troška sa tak vytento, lebo sme sa na ňu sústredovali stále. No hýz, ako sa ti zatiaľ darí? Máš dobrý čas? Páči sa ti tu? Áno, samozrejme. Á, to som rada, že to počujem. A odkedy si tu nový a všetko? Môžeš čokoľvek priniesť do klubu a ja vždycky počúvam. Bla bla bla. OK. Mimochodom, chceš so mnou vzdielať svoju báseň? Samozrejme. Ahahaha. Neboj sa hýz. Všetci sme dneska troška zahambení, vieš? Bla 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 bla. Pozerala si moju básničku, páčila sa jej, OK. Je troška milšia, ako som čakala. Oh, ježiš. Nie, nie. Je to niečo, čo by napísala na Cuky. A ona je dobrý spisovateľ, dobrá písarka. Tak to berie ako kompliment. Aha. Keď povieš to takto, áno. Keď sa zaujímaš na Nacuki, tak vždycky niečo takéto, neviem čo. She'll cling to you like a puppy. Wow, dobrá veta. Keby som vedel, čo to znamená, puppy je niečo ako... Taká pekná nejaká hračka. OK. Aha. Nacukin otec? Nie, nedáva veľa peňazí na jedlo, teda vôbec žiadne, a nedáva ani jedlo, takže máš vždycky divnú náladu. Čiže občas stratí svoju silu a vypne sa, ako predtým. Zdá sa, že to je preto, lebo jej chýbajú nejaké živiny. Preto možno, že je... Akože, čo sa týka jej veľkosti, keď je teraz ako keby adolescent. Ale niektorí chlapci sú aj na takéto chučie ženy, vieš? Malo by to byť teda chučie. Alebo menšie, hej, menšie. Iba sa na to snažím pozerať z toho svetlejšieho hľadiska. Chceš si prečítať môj báseň? Neboj sa, nie je veľmi dobrá. Zdá sa, že si veľmi veríš. Bla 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 bla. OK. To sme čítali, výborne. Takže čo si myslíš? Veľmi taká voľná forma, ako by sme to povedali. Ale nemyslím si, že som správna osoba, aby som ti dával feedback. Aha, to je OK. Tento štýl je začína byť teraz úplne populárny. Dobre, to vieme. Neviem, ako by som to povedala. Dobre. To vieme. Dobre. To je môj nápad dneska. OK, to bolo všetko rovnaké. Teraz sa budeme venovať Juri. Tak. Juri sa asi celkom básne páči nebude. Juri sa pozerala na básničku. Pozerala, dočítala si to. Och. Prepáč. Zabudla som začať hovoriť. Nevadí, nemusíš sa nútiť. Nenútim. Chcela som len
prenesme myšlenky do slov. Počkaj chvíľu, okej. Okay. Toto je prvýkrát, čo píšeš báseň? Áno. Prečo sa pýtaš? Chcela som si byť istá. Myslela som si to. Potom ako som to prečítala. Takže to vôbec nie je zlé? Nie. Zvihla som svoj hlas. Prepáč. Juri si dala do svojich rúk svoju hlavu. Teda tvár. Nemôžem si pomôcť, ale prešlo pár minút a nikam sme sa nedostali. Myslím si, že Juri si chvíľku zvyká na nových ľudí. To je v poriadku. Vôbec som si to nevšimol. O čom vlastne hovoríme? No... Zdá sa, že sú to špecifické... akože špecificky píšeš tak, ako píšu noví písatelia. Dobre. Myslím, že tu sme boli všade. OK, prečítame si aj jej básničku. No daj to sem, Juri. Dobre, to sme čítali už. Ospravedlňujem sa za svoj zlý rukopis. Čože? Vôbec som si to nemyslel. Ale trvalo ti to dlho, kým si to prečítal? Ach. Len nečítam veľmi často nejaké takéto veci napísané a myslím si, že tvoj rukopis je pekný. OK. To je super, som rada, veľmi ťa milujem, his, a teď. OK. Kam sa ešte dostaneme v tejto hre? Musím to tu troška popreklikávať, lebo... Dobre... Čiže budem sa snažiť a teď. Fiu! Myslím, že to sú všetci. Rozhľadol som sa po miestnosti. Bolo to viacej stresujúce, ako som si myslel. Čiže všetci ma... posudzovali na základe mojich stredných schopností písať. Dobre. Moje básne sa nevyrovnali ich básňam. OK. Monika si zapisovala niečo do svojho diára, alebo do nejakého tako zápisníka. Moje oči sa presunuli na Juri a na Cuki. Takže oni si vymieňali svoje básne. Čiže stále sa menili i výraz ich tváre, keď si medzi sebou čítali. Na Cukina nejak proste obočie, nejako bolo vo frustrácii. A Juri sa tak divne usmievala. Povedala si niečo? Nie, nič. Natsuki vrátila proste tú báseň naspäť na stôl. Okej, okay, je to v pohodičke. Tvoja je pekná. Pekná? No, ušla ti symbolika alebo všetko? Je to o pocite, že sa vzdávaš. Ako to môže byť pekné? Ja viem. Ja som myslela... chcela som povedať niečo pekné. Čože? Musíš sa teda veľmi snažiť, aby si povedala niečo pekné? Takže nakoniec to vôbec nebolo od teba pekné. Mala by som zo pár návrhov. Dobre, čiže tieto sa zase pohádali, jak predtým. To je v pohode. A potom sme... Okej. Zase sa pohádali ako minule, takže to je v pohodičke, to môžeme preskočiť. Nemyslím si, že tu stane niečo výnimočné. Okej, tu tak prišla Monika. Dobre, to bola tá hádka, tá je tá istá. Čiže to môžeme preklikať zase. Volá, čo sa dialo, videli ste?
Čo to? Myslíš si, že môžeš svoju toxickú personalitu balansovať tým, že sa oblečieš tak pekne? Čo to sa deje s tou hrou? Jediné pekné na tebe je to, že ako veľmi sa snažíš. Dávaj si pozor, lebo môžeš dopadnúť, že sa porešíš na vrchole, Yuri. Alebo na takom ako... na niečom. Ale moja chyba, ty to nakoniec robíš, ale nie? Nakoniec? Teraz si mi akože navrhla, aby som sa sama porezala? Alebo niečo? Čo sa to deje s tvojou hlavou? Čo sa to deje s tvojej hlave? Áno, choď na to! Nech Hiss počuje všetko, čo si naozaj myslíš. Som si istá, že to nebude úplne chápať. Ach. Odrazu sa Yuri otočila na mňa, ako keby si až potom všimla, že som tam. Hiss? Ona sa snaží, aby som vyzerala zle. To nie je pravda. Ona to začala. Čo to bolo? Haló? Ahoj, Hiss? Prečo by sme na chvíľku nešli na bok? OK? Ospravedlňujem sa ti za to. Nemali ťa do toho zapojiť. Mali by sme odtiaľ radšej tam nebyť spolu. Vrátime sa tam, keď na seba prestanú kričať. Haha. Som nejaká prezidentka, nie? Nemôžem ukloniť ani vlastných členov úplne, ako by som chcela. Chcela by som, aby som bola trošku viac asertívna občas. Ale niekedy sa nedokážem dostať... aby sa mi to podarilo. Dať niečo ich prinútiť a byť na nich zlá. Chápeš to? Mimochodom? Ako keď ťa to prinúti stráviť menej času s ostatnými, tak to je v poriadku. Ja radšej strávim čas s tebou. Natsuki vybehla z miestnosti. Celá uplakaná teda. A radšej ušla. Och. Zdá sa, že s tým skončili. Nemyslela som to tak. Takže Yuri niečo ako hovorila to dokola, keď sedela. Neviem, čo je celkom palms, ale na jej čele, Yuri. Nemyslela som to tak. Ja ti verím. Neviem, čo Yuri teda povedala Natsuki, alebo spravila. Hiss? Prosím, nechcem, aby si ma neznášal. Prosím. Nie som taká. Niečo zlé je so mnou dnes. To je v poriadku, Yuri. Vieme, že si to tak nemyslela. Aj tak si myslím, že Natsuki zajtra na to zabudne. Úplne.
A mimochodom, to stretnutie je koniec, môžete ísť už domov. Juri sa na mňa pozrela a chcela niečo povedať, ale neprestala sa pozerať teda na Moniku. Môžeš ísť prvá, Monika. Chcela by som ešte chvíľku zostať. Ja som prezidentka, takže by som mala byť tá posledná, čo tu zostane. Počkám, kým vy skončíte. Ale ja som viceprezidentka, takže... Nechaj na mňa túto povinnosť dneska. Zdá sa, ako keby si ma za niečo nechcela, aby som bola tu, Juri. Nie je to tak? Nič nie je tak. Ja len... Nemala som veľa šancí prediskutovať moju knihu s Hisom. A bolo by to pre mňa ponižujúce a zahambujúce, keby si to počúvala. Zdá sa, že nemám inú možnosť však, že? Prepáč, robím problémy. Čo to? Čo to bolo? Wow. Idem sa pozrieť, milí diváci, ešte na fajly radšej, či sa tam niečo nedieje. Doki. Čo je toto? To vám musím ukázať, milí diváci, to je nejaký obrázok. Ale ako vám to ukážem? Chvíľku to potrvá, ale našiel som tu nejaký divný obrázok. Len vám to musím tunak nahodiť. Viem, že počkáte, máte to jedno. Pozrite na to, čo je. To sme našli tunak. OK, to je divné. To je veľmi divné. A nič iné tu. Tu je niečo ďalšie. Can you hear me? Tu je. To tiež sme ešte nepozreli. To je zvláštne táto hra. Dobre. V každom z nás je nejaký malý diabol, alebo tak. Ako za nejakým pocitom nejaká umelá inteligencia, umelá realita. Je to písanie, posudzovanie, elitárstvo, teda pochybnosti. Každý teda všetko sa snaží dostať, ktorý je ako keby na hostiteľovi. To vôbec neviem, ako preložiť. To je zvláštne toto fakt, čo sa tu deje už v tejto hre. Čiže niečo také ako, že uniklo svojmu hostiteľovi a preniklo všetkými trhlinami, ktoré nájde. Na vôľu, hľadovanie všetkých, motiváciu a túžby. Do ich žalúdku utopiť svoju vinu v dobrom jedle.
Alebo na nejaké nové otvorené miesto v ich pokoške? Ukryté len nejakým teda rukávom. Čo toto má byť? Tak to neviem, milí diváci. To sme našli proste tam v adresári. To je zaujímavé, si myslím. Pozrieme sa ešte na charaktery, tie sú tam všetky a majú rovnako kilobajtov. Neviem, lebo zaujímavé veci sa tu dejú. Počkaj. Neviem, fakt. Čo je s touto hrou? V každom prípade ideme písať báseň a neviem, prečo sme sa nemohli porozprávať teda s Yuri. Intelektuálny... Slzy... Nekonečný... Mizéria... Existencia... Nekontrolovateľný... Cintoríník... Predstavivosť... Horor... Melanchólia... Zabudnutie... Pocit... Temný... Temná aura... Nestabilný... Slup... Entropia... Depresia... Explodujúca... Bolesť. Teraz sme napísali najlepšiu básničku pre Yuri. Teda jedno slovo nám nevyšlo. Ďalší sú... Deň prešiel, stretli sme sa zase v klubovni. Vítaj späť, Hiss. Čo to? Ahoj, Yuri. Neviem, či to je mnou, alebo Yuriným výrazom. Čak, ale ja tu nemám celú Yuri. Ja tu mám len jej, teda, vlasy. A brucho. Yuri sa pozrela cez svoje rameno a cez celú miestnosť. Natsuki si čítala nejakú knihu na tomto a Monika tu ani nebola. Yuri zobrala moju ruku a zobrala ma niekde do nakoniec miestnosti. O včerajšku ja by som sa chcela rada ospravedlniť. Nič takéto sa predtým nestalo. Niečo... Čo? Aha. Niečo cez mňa prešlo, neviem čo to bolo. Nevyzeral sa som mentálne v poriadku. Nemyslíš si o nás, že sme vždycky takéto. Nielen ja, ale aj Natsuki takisto. Yuri? Som rád, že si sa rozhodla sa ospravedlniť. Že si v pohode. Ale nemusíš sa už toľko obávať. Nie jediný, čo som tu už pár dní. Môžem povedať, že včera nebolo niečo v poriadku. Možno, že sme boli extra ako... Senzitívny, nás to vplývalo, že sme prvýkrát zdieľali svoje básne. Ale čokoľvek to bolo, nič to nebude znamenať, že si budem niečo menej o tebe myslieť. Nepoškodilo to náš vzťah. Už dávno som sa rozhodol, že ty určite nemôžeš byť zlá osoba. A teraz, keď sa ospravedlňuješ, viem, že si to tak nemyslela. Ach, Hiss. Nehovor také super veci, pekné. To ma robí veľmi šťastnou. Som veľmi rada, že si taký... Že to vieš tak pochopiť. A som veľmi rada, že sa pridal do klubu. Všetko je tu také svetlejšie s tebou, keď si v okolí. Ach. Prepáč, čo to teraz hovorím? Ja len... Videli ste Moniku? Ach. Nie, ja som nevidel. Tiež by ma zaujímalo, že kde práve je. No. Myslím, že Yuri, ani ty si ho nevidela. No.
Yuri sa dala takto viacej dozadu, keď zistila, že Natsuki niečo hovorí na ňu. Nie, nie, ja som nevidela. Ježiš, to sa vôbec na ňu nepodobá. Viem, že to je blbé, ale... neviem, čo mám robiť, troška sa obávam. Čože? Prečo sa na mňa pozeráš takto? Čo som hovorila celú dobu Natsuki, aha, okej. Okay. Natsuki o včerajšku, chcem sa ospravedlniť. Prisám, že som nemyslela všetky tie veci, ako som povedala. A urobím všetko preto, aby som zostala pod kontrolou teraz. Teda... Yuri, o čom tu vlastne hovoríš teraz? Niečo si včera spravila? Ech. Ježiš. Čokoľvek, čo si mala na mysli, myslím, že to bolo nič. Nepamätám sa, že by sa niečo zle stalo. Neviem, čo je tu, prečo to je čierne. Ty si tá, ktorá sa opríš obáva... taká osoba, ktorá sa príliš obáva o malé veci všakže. Ale... aj tak akceptujem tvoje ospravedlnenie. Keď ti to pomôže sa lepšie cítiť o tom. A je to lepšie, pretože som si myslela, že ma nemáš rada alebo niečo. Nie, to vôbec nie je pravda. Nie je to, že by som ťa nenávidela. Hahaha. Si síce divná, ale nie je to, že by som ťa tiež nenávidela. Natsuki sa obrátila na mňa. Stále si neviem čo. Hej. Odrazu sa otvorili dvere. Prepáčte, veľmi sa ospravedlňujem. Ó, takže tu si. Nechcela som meškať. Dúfam, že si sa o nič neobávali alebo niečo. Nie. Teda Natsuki, hej. Nie, ja som sa nie. Ha! Čo ti to tak dlho trvalo? Ach. Ale bola som v hale. A stratila som troška pojem o čase. Ha, ha. To nedáva žiadny zmysel. Musela si počuť aspoň zvonenie. Možno som to nepočula, pretože precvičujem hranie na piáne. Piano? Nevedela som, že tiež hráš. Teda, venuješ sa muzike, Monika? Á, nedávajte mi viacej zásluh, ako si zaslúžim. Nejakú dobu už cvičím, ale stále nie som v tom ešte dobrá. Teda? Dobre, to sme už asi čítali. Pracujem na tom, aby som spravila pesničku. Ale ešte nie je hotová. Možno, že niekedy budem lepšia. To znie super. Pozerám sa, akože teším sa na to. Áno, v takom prípade ťa neskramem hýs. Monika sa príjemne usmiala. Ach. Ale nechcem na teba nejako tlačiť alebo niečo. Nie, neboj sa. Dúfam, že sa s ňou budem môcť niekedy s tebou podeliť. A to je preto, možno... Je to preto aj toľko cvičím v poslednej dobe. Chápem. Neviem, či to Monika hovorila mne alebo celému klubu. Ale ináč prajem ti veľa šťastia. Ďakujem. Ale dúfam, že nič nezmeškám alebo niečo. Nie, asi nie. Radšej som nepovedal nič, o čom sme sa mi traja bavili. A Natsuki sa presmerovala aj do tohto. Hýs, Tvoje komplimenty ma dali do dobrej nálady. Rozmýšľala som, či by si nechcel trošku viacej času so mnou dneska stráviť. Teda myslím v klube. No jasné. Asi áno. Nemyslím si, že by som ti mohol povedať nie po tom, čo si mi dala tú knihu. Len dúfam, že Natsuki na mňa nečaká alebo niečo. Po tom, čo sme včera skončili čítanie. Ona je v poriadku. Číta si tu niekde? Takže je to OK, áno? No, v takom prípade nevidím problém s tým. OK. Môžeme začať? Poďme si nájsť miesto, kde by sme mohli sedieť. Ha?
Troška ťa nútim však, že? Prepač. Moje srdce nemôže pre nejaký dôvod prestať byť. Neboj sa toho. Keď nič iné, tak aspoň som rád, že máš toľko energie. Áno. Ale musím sa trocha ukľudniť. Nemôžem sa sústrediť potom na čítanie, keď budem v takomto stave? Daj si čas. Yuri sa nadýchla a zobrala kópiu knihy zo svojho ruksaku. A o čom je ten príbeh ináč? Takže v tomto prípade by som sa, milí diváci, s vami rád rozlúčil. Vidíte, že každý diel je dlhší a dlhší. No a tie veci, čo sa tu dejú, sú neuveriteľné. Dúfam, že sa vám ďalší diel z Doki Doki Literature Club páčil a vidíme sa u ďalšieho dielu. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.